Čo ľudia, vítam vás u dnešného nového videa, vlastne môjho prvého videa. Tak, dneska si zahráme hru Wizard West. Píše sa to Wizard West, samozrejme. No, takže ideme si fajnovo pre korunku. Samozrejme, zase niekto nevyžere. Ako obyčajne, zase mi ho niekto vyžral. Dobre, ospravedlňujem sa najprv za tieto lagy, čo sa tu dejú, lebo nemám moc výkonný telefón. To čo je? No a za môj hlas samozrejme som trochu zachrypnutý. No, poďme na to. Ideme do ďalšieho výkričníka. Pardon, otáznika. No, poďme na to. Ja som dobrý. Čakaj, ja nechcem lietať. OK. No. Ideme na to. Ďalší vykričník. Zapneme si speed. Ešte treba pozabíjať. Tak len treba zastrať. Pardon za to. Fú. Nikto ma nechytí. No kde letím? Aha. Som letím niekto. Ale treba ho chytiť. Typek, čo zdrá spokojne. Čakaj, ja si chcem ale prilepšiť. Dobre, tak ja idem pre ten poklad asi pre žltý. Pardon, je poklad. Jo, nie. Mal som dodať spodiarku na nevadí. Dobre. Už mám nápady na moje druhé video, ale už nejdem prechádzať. Najprv to bombarda maxima. Sa netrafil. Čo niekto tu je? Skap. Okay. Moment. Čo je? No. Pardon za to kašľanie, ale fakt som zachrypnutý. Žltý dolar, ideme si po neho. Som tu, či nie som? To je super, že neukazujú tu metre, vieš? Viete o tom. Niekto kradne. No. Zdráme. Nie. Čo mi ešte nejde hýbať?
No dobrý teda, poď sem. Nie. Prečo si neviem? Prestaň. To čo je za typka? Nech prestane. Okej, ideme si asi pre korunku. No. Tak. Rýchlo, aby mi nikto nezobral, treba ísť po mňa. Ja, je to toto? To bolo iba čary-mary domové. To je moje! Ty jeden krpatý! Skap. Čo mi to robí neustále? To má také dobrá schopnosť. Však čo som ja v Harry Potterovi. Dobre, už mám nervy na ňo. Ideme na spálnu. Okej. Za chvíľku už sa blížime ku koncu videa. Zabudnem radšej. Toto? Si mi nezdá oponka. A ja môžem mať nový prútik? Wow. Nice. Aha, wood. A mne už jeden padol, prečo ja tu nemám? Také inventory možno. Inventory som povedal. Aha. To je celkom dobré. To je dobre silné. Chce zabiť. No dobre. Dobre, toto bude už koniec dnešného videa. Takže ak sa vám video páčilo, nezabudnite dať like, odber. My sa vidíme u ďalšieho nového videa.